Kupuješ príves? Daj si pozor na tieto veci. Nie všetky najlacnejšie prívesy sú rovnaké. Ak chceš, aby ti vydržal roky, sú veci, na ktoré musíš myslieť už pri kúpe. Pozri sa pod príves. Rám a výstuhy rozhodujú o tom, či ti príves vydrží alebo začne po pár rokoch povoľovať. V Ebeco ponúkame prívesy N2 a N2,5, ktoré majú zosilnený oceľový rám s hrúbkou 3 mm. Vozíš objemný náklad, prívesy Ebeco ti dávajú na výber 30 cm a 40 cm. Skontroluj si pevnosť predného čela, ktorá býva často podceňovaná. Na našom prívese nájdeš ohyby na všetkých 4 bočniciach. Bočnice držia pevne, ale keď ich potrebuješ otvoriť, ide to hladko a jednoducho. Ak prepravuješ palety, napríklad zo stavebnín, rozmery ložnej plochy sú kľúčové. Nechceš predsa zistiť, že ti tam nesadnú, keď už bude neskoro. Ebeco N2 je navrhnutý tak, aby sa doň zmestili 2 europalety. Ak potrebuješ viac priestoru, Ebeco N2,5 pojme až 3. Ťažký náklad znamená väčšiu záťaž na podlahu. Na väčšine prívesov šetria práve na tomto mieste. Hrany sú ošetrené proti nasiaknutiu vodou. Príves nie je vec, ktorú kupuješ na rok. Vyber si spoľahlivosť a objednaj ešte dnes z našich najkupovanejších prívesov.